Dobre, tak môj posledný zápas v Tatne v aréne bol počas finálových zápasov, teraz tohto roku 2014. Mal som tam super fight s Rumunom, volal sa Ciprian Šopu. Bol som vo svojej váhe do 80 kg a zápas som vyhral. V prvom kole som ho dostal do počítania a potom tie zvyšné dve kola. Som si tú prevahu kontroloval, veľmi málo som mu dovolil. Tak zápas jednoznačne pre mňa. Bol som tam s trénerom Viktorom Petrlíkom. Už spolupracujeme, myslím, druhý rok je to teraz. Tá spolupráca sa veľmi darí. Mňa baví, jeho taktiež, tak si myslím, že zotrváme pri tom počas mojej zvyšnej kariéry. Boli sme tam s bieloruským tímom, boxoval aj Džingis Alazov. Mal tiež super fight v 70-ke. A takisto boxoval aj Ivan Bugajenko. A on vyhral, on boxoval v finále v super ťažkej váhe. V tej celej pyramide Tatneftu, tak on vyhral svoj titul. Ďalší, myslím, v poradí, ale neviem o tom prvom, neviem moc, ale spomínali to už. No. Ďalšie fajty. Rusi tam prejavili o mňa záujem. Bol tam Viktor Petrlík aj s Andrejom Gridinom. Boli s tým Maxima, vypravali o mne, že by ma chceli pretlačiť do Glory, tak predpokladám. On mal o to záujem, bol tomu naklonený, tak teraz mojou povinnosťou je akorát zúčastniť sa dvoch prípravných kempov v Holandsku a musím jeden absolvovať v Bielorusku, tam, kde budú títo promotéry. Tak uvidím, ako sa oni potom rozhodnú. To Glory bude pre mňa určite to najdôležitejšie teraz. Čiže ja, aj keď prídu nejaké zápasy, nejaké ponuky, tak ich odložím na vedľajšiu kolaj a pôjdem sa venovať tomuto. A myslím, že tento rok by sme chceli, s Viktorom sme sa ešte tak vyprávali, že tento rok by sme chceli nastúpiť do Tatneftu znova, do pyramidy celej. Takže ako dopadla kauza, ktorá sa riešila nedávno, ty versus Tommy Kidd? Čítal som o ňom, že zdrhol do vyššej váhy pre tebou. Ako dopadla kauza? Niektorí ľudia tú kauzu ešte nejak držia nad vodou. Čo to ja sledujem, tak na Facebooku sa tam furt nejaké osočovania cez ten Facebook. Z jeho strany tá nejaká jeho manažérka. Neviem, tí ľudia si dajú tituly, si povymýšľajú a tak sa prezentujú. No. A nejak sa to asi tak, čo ja viem, no utichlo to. Vyprávali o tom, že ušiel do vyššej váhy. Ja na margo toho som povedal, že mi je jedno, v akej váhe ten človek bude. Ak on sa chce prezentovať ako športovec z môjho odvetvia a jeden z najlepších športovcov z môjho odvetvia, tak ja som povedal, že dokážem, že on zďaleka není taký, ako sa prezentuje. Akorát má dobré promo cez médiá spravené, to je všetko. Na margo toho, čo viac môžem povedať, zostalo to na bode mrazu, ja mám vyhliadky úplne iné, ale nebraním sa tomu kľudne, keď bude chceť cez mňa si dokázať, že naozaj je najlepší, ja som tomu otvorený, aby som dokázal, že není najlepší. No a toť si ho, čo k tomu viacej. Tak vtipná príhoda v Rusku, no že vtipná, takéto vtipné príhody mám ja v podstate za každým, no že už teraz posledné roky sa stretávam s mladšími, tými supermi a oni keď vidia, že je chalanisko 30 ročný, tak čo tam robí ten dedo v ringu, toho dám dole. Tak toto sa mi stalo teraz na vážení, takisto, pred zápasom. Že išli sme na váhu a samozrejme chalanisko sa proti mne postaví a strašná agresia. Robí sa také promo, že sa oprie o mňa čelom alebo nosom a strašne sa na mňa mračí. Tak ja ho odstrčím, nie, urobím si priestor nejak tak pohľadom, mimikou sa snažím tomu človeku vysvetliť, že o toto ja nestojím. Tak on v zápätí na to hneď zase stojí pri mne, zase sa o mňa oprie čelom. Tak ja začnem zase pohybmi komunikovať s tam, čo tam boli novinári a kameramani, čo tam boli, tak s nimi komunikovať, no je normálny. Tak tí ľudia to pretočili celé na srandu, začal sa aj on smiať. Ale tak väčšinou sa to váženie, teda tá predzápasová príprava sa nesie v tom, že ten človek sa snaží spraviť na toho druhého nejaký taký dojem, že ja som ten lepší, ja som ten strašnejší, áno a tak. A ja týmto veciam sa smejem, tak to mám nejak v sebe, že ak si je lepší, dokáž to v ringu. A zase na margo toho, po zápasoch je to úplne ináč. Po zápasoch sme všetci tí fighteri, si myslím, dokážeme si sadnúť do jednej miestnosti, sadneme si za jeden stôl, dáme si spolu večeru, bavíme sa, rehoceme sa. Také jak jedna veľká rodina, jak jedna veľká partia. Čo sa týka môjho odhodlania športového, určite nič nezhasíňa. Ten oheň je stále taký istý silný, ako keď som mal 20. Ja dúfam, že mi telo vydrží, že mi zdravie vydrží boxovať aspoň do tej 40-ky. Určite nechcem s tým končiť, ale samozrejme, že už myslím aj na to, že
že no, raz to bude musieť skončiť, takisto ako sa človek narodí, tak bude musieť umrieť a toto je presne to isté. Tak ako som začal športovať, tak to raz bude musieť zavrieť. Ohľadom môjho zápasu s Vladom Moravčíkom, no, ja by som bol rád, keby k tomu došlo, prečo nie určite, veď Vlado má svoje kvality, dosiahol veľké výsledky, prečo sa neukázať v ringu aj s takým športovcom. Pre mňa by to bolo, ako som to vyslovil už aj predtým, pre mňa by to bol jeden z vrcholov mojej kariéry. Pripravujeme Prievidzi, hlavne začneme v Prievidzi, určite pripravujeme seriál podujatí Gala večerov, kde budeme prezentovať našich fighterov z Prievidze. A popri tom samozrejme ľuďom nejak vniesť do hlav, že my sme skutočne športovci, človek, ktorý chce robiť tento náš šport, že je to veľmi ťažký šport a musí byť športovec všestranný. Tak takto nejako ten náš seriál, ten náš projekt bude tak nejak smerovaný k tomuto, aby ľudia pochopili, že nie sme len bitkári, ktorí vojdu do ringu a tlčú sa, skade ruka, skade noha, ako počúvam ja celý život z tej negramotnej verejnosti, ako ich ja urážam. A nejak popri tejto našej akcii, ak budeme prezentovať týchto našich športovcov, tak sa zamerať aj na športovcov, s ktorými sa ja stretávam vo svojej telocvični a ľudia o nich toľko nevedia. Máme tu atletov, máme paralympionikov, máme trebárs hádzanársky tím, volejbalistov, ktorí majú obrovské výsledky na svetových pohároch, no proste na medzinárodných podujatiach a ľudia o nich nevedia, lebo nemajú také dobré promo ako povedzme tie tradičnejšie športy, ako je futbal, hokej alebo basketbal, ano. Tak sa zameriame, chceme sa zameriať aj na toto, aby ľudia skutočne videli aj tých ostatných športovcov, ktorí sú naozaj veľmi dobrí športovci, akurát nemajú za sebou taký silný tím, ktorý by ich dosť prezentoval do tej verejnosti. Aby pochopili, že v prvom rade sme hlavne športovci. Hlavnou myšlienkou toho nášho projektu je hlavne to, aby sme ukázali ľuďom, že športovec, ktorý sa rozhodne robiť kickbox, rozhodne sa robiť náš šport, tak musí byť všestranný športovec. Ten športovec musí byť veľmi dobrý atlet, musí mať veľa nabehané, takisto naplávané, musí byť dobrý plavec, takisto silové prípravy, máme veľmi ťažké silové prípravy. Koordinačná príprava je u nás veľmi zložitá a preto chceme tým ľuďom vysvetliť, že to, čo oni vidia, že tí dvaja ľudia sa proti sebe postavia a idú sa mlátiť, ako to tá verejnosť vníma, že za tým je toho oveľa viac. A popri tom chceme prezentovať aj tie iné športy, ktoré takisto sú náročné pre koordináciu ako hádzanári, áno, alebo ja neviem, pre ako atleti sú, hej, keď bežia maratóny, alebo tá naša atletka 1500 má odbehanú toľkokrát a má titul majsterky sveta, nikto o nej nevie. Hovorím, tak z tejto strany chcem ľuďom prezentovať to, aby to pochopili, že tí kickboxeri, boxeri alebo thaiboxeri sú skutočne top športovci, top atleti. Toto je tá hlavná myšlienka celého toho projektu. Máme naplánované dve akcie do konca tohto roka. Máme naplánované dve v októbri, 18. októbra a 20. decembra bude akcia a počas celého budúceho roku chceme stihnúť minimálne 4 akcie. Čiže môj cieľ je asi taký spraviť 4 až 5 týchto podujatí behom 12 mesiacov. No a začíname asi tak, no ten začiatok bude ťažký asi ako vo všetkom, ale myslím si, že ten náš elán je dosť silný, je dosť veľký na to, aby nás neodradili nejaké polená, ktoré nám bude verejnosť hádzať pod nohy. Hovorím, a tá myšlienka je taká silná a hlavne dôležitá pre mňa ako pre športovca, ktorý stojí v ringu 20 rokov, aby som tým ľuďom už konečne po tom dlhom čase vysvetlil, hlavne tej verejnosti, ktorí nevidia toľko do toho športu, a nechcú vidieť len hodnotia niečo, čo nepoznajú, tak aby konečne videli, že nie sme bitkári. Tam tá bitka je úplne v poslednom rade. Predtým je strašne veľa inej roboty, ktorú chcem ľuďom ukázať. Prvý gala večer budeme robiť teraz 18.10. 18. oktobra. Bude to v Prievidzi, v športovej hale. Skôr je to veľká telocvičňa na základnej škole Sama Chalupku. Pútače budú veľké, určite ľudia sa k tomu dostanú a tí, ktorí prídu z iných miest ako z Prievidze, že to nepoznajú, tak sa postaráme o to, aby vedeli presne, kam majú ísť. No a bude to, začneme o 6. večer, boxovať budú prievidzky, naši prievidzky boxery. Názov sme aj tak dali, že Noc prievidzkých bojovníkov a pod názov toho celého bude Bojujeme za šport, aby ľudia pochopili tú myšlienku toho nášho projektu. Budem prezentovať určite aj deti, máme veľmi šikovných mladých ľudí tu, od 9-ročného dievčatka, máme tam 12-ročného chlapca, 15-ročného chlapca, ktorý k nám chodí už, myslím, 6 rokov. 6 rokov je tomu, čo športuje u nás.
A potom samozrejme tí naši, ktorí sú už takí známejší ako David Brandt, Miro Štverák, Aďo Valentín, Denis Gulaš tam bude, áno. A aj Tomáš Marenčák, áno, aj to sa tam sa vrátil. Tak budeme radi, keď príde čo najviac ľudí podporiť šport, podporiť náš šport a podporiť celkovo šport ako taký.